Ahoj, Samo. Ahoj, Marcel. Ty máš nejakú vychytávku pre chatárov, ale ja tu nič nevidím, vidím tu iba holú chatku. Vidíme tu iba chatku, ktorá v podstate nemá elektrinu. Nemá elektrinu. To je problém. Veľký problém, určite. Veľa ľudí nevedia, čo s tým. Tie nároky ľudí sa veľmi menia, chcú chladničku, svetlo, riešia to rôznymi spôsobmi a chcú aj nejaký komfort cez ten víkend a niečo si pustiť, dobiť, telefóny hlavne, možno notebooky na nejaký home office, takže elektrina je čím ďalej tým potrebnejšia. Čo ju zabezpečí v tvojom prípade? V tomto prípade najlepší zdroj, ktorý je dostupný a nie je to nejaká centrála hlučná alebo nejaké prenášanie batérií, je napríklad fotovoltický systém, ktorým si dokážem zabezpečiť napájanie týchto spotrebičov, ktoré sú pre mňa nevyhnutné. Dobre, z čoho sa skladajú? Taký základný systém sa skladá z panelu, to je úplne to gro. Panel je to, čo nám vlastne vyrába tú elektrinu. To je to, čo tam vidím, áno? Tam je opretý. Určite pod strechou nie je najideálnejšie riešenie. Ukážeme si lepšie rôzne. Na strechu, hej? Na strechu je to najideálnejšie riešenie, ak je dobre orientovaná, ak má správny sklon, ak má správny osvit, nemá nejaké tienenia od stromov alebo susedných budov, tak je to najvhodnejšie miesto, lebo vytvára sama tá strecha nejaký sklon. Ďalším dôležitým faktorom pri ostrovnom systéme ako tu, kde nemáme tú elektrínu, je baterka. Baterka je veľmi kľúčová preto, lebo musíme tú energiu niekde ukladať. Cez týždeň beháme po robote, sme mimo, cez víkend chceme sem prísť, takže tá baterka je miesto, kde tú energiu vieme odložiť. Tá baterka je stále tu, alebo musím si ju prenášať? Baterka by mala byť stále na mieste a dobíjať sa nepretržite, každý jeden deň. A ďalším veľmi dôležitým komponentom je menič, regulátor a istenie. To je takéto už srdce technické, ktoré zabezpečuje napájanie tých spotrebičov, premenu energie, efektívne využitie energie. Čiže slniečko na to svieti, dobíja sa baterka a my máme elektrínu. Je to asi takto jednoducho povedané? Veľmi zjednodušene, áno. Tam vidím, že je jeden panel, ale my potrebujeme minimálne dva. Či aj viac? Počet panelov je veľmi závislý od požiadaviek. Čo tu chcem napájať, aké spotrebiče mať. Či tu budem iba cez víkend, v sezóne od jary do jesene, alebo či sem budem chodiť každý jeden deň, aj nejaký home office si tu spravím, alebo či tu chcem byť aj v zime. To sú všetko parametre, ktoré sú veľmi dôležité si vykonzultovať na začiatok. Štandardná chatka, úplne že štandard, nejaká chladnička, pár svetiel, rádio, dobitie telefónu, možno nejakého notebooku na víkend, od jary do jesene, stačí jeden panel. Ak sa tam pridruží nejaké čerpadlo na vodu, musíme sa pozrieť na to, aké je to čerpadlo výkonné, aký veľký menič potrebujeme použiť a k tomu aj teda počet panelov. Chápem to dobre, že ak chodím iba na víkendy do chatky, tak sa mi to počas týždňa nabije? Áno, presne tak. Systém sa nám dobíja, baterka sa plní a je pripravená na víkend. Ako vieme, že je nabitá? Svieti to, hej? Sú možnosti aj nejakého vzdialeného monitoringu. To už sú systémy také komplikovanejšie, kde vieme si každý deň pozerať krásne na grafoch, ako sa vyvíja nabíjanie, v akom sme stave. Áno. Keď ideme do nejakého takého ekonomickejšieho riešenia, tak vieme prísť, pozrieť si na konkrétne regulátore nabíjania, na jednom zariadení, napojíme sa cez telefón, pozrieme si, ako je nabitá. Prípadne doplníme si displej a na displeji vieme čítať tieto údaje. Môžem si tento systém nainštalovať ja sám? Viacero ľudí volí túto cestu, avšak ako odborníci musíme odporúčiť to, že treba vyhľadať človeka s dostatočnou certifikáciou. Systémy sú tak jednoducho navrhované, že stačí elektrikár, ktorý je samostatným elektrikárom s paragrafom 22. Alebo ďalšia možnosť je objednať si firmu na kompletné dodanie. Áno. Lokálny elektrikár. Dobre, dá sa to namontovať kdekoľvek? Toto je veľmi dôležité odkonzultovať vopred, ako aj tie svoje očakávania, tak aj tú lokalitu. Fotovoltika je založená na slnečnom žiarení. Áno. Ak tamto slnečné žiarenie nemáme, ak sme v nejakej úplnej doline alebo máme tieň od susedov, treba si povedať pravdu, že toto nie je vhodné riešenie a musíme hľadať alternatívy. Ako má životnosť tento systém? Môžem začať možno od panela. Panely štandardné majú záruky na úrovni 12 až 15 rokov na produkt. Dosť. A ďalej veľmi dôležitý faktor je, že majú aj záruku na výkon. To znamená, že výrobcovia zaručujú, že ten panel aj po 25, v niektorých prípadoch 30 rokoch bude dodávať stále 80% svojho výkonu. Tá panel je principiálne jednoduché zariadenie, kde nie je veľmi veľa komponentov alebo častí, ktoré sa môžu pokaziť. To znamená, že je to niečo, čo si tam dávame na desiatky rokov. Áno. Druhým komponentom, veľmi kritickým pri ostrovných systémoch, pri dimenzovaní a tých očakávaniach je baterka.
pri najjednoduchších systémoch, kde nechceme dávať nejakú veľmi veľkú investíciu, budeme chodiť len na víkend, stále používajú olovené batérie. Olovené batérie sa vyznačujú životnosťou na úrovni 500-600 cyklov, čo znamená, že pri víkendovom používaní vám vydržia roky. Ak by ste chceli, ale denne, každý deň tú baterku nabíjať, vybíjať celý rok, tak to nie je vhodné riešenie. Toto je dôležité si povedať a vtedy sa používajú iné technológie. Aktuálne je to najmä litium. Lítiové baterky majú úroveň životnosti 6000 cyklov a tie sa používajú aj v rodinných domoch, ale aj na chatách, kde ľudia žijú alebo proste trávia tam každodenne čas. Ak by som sa teda nerozhodol pre fotovoltiku, akú mám inú možnosť? Jedna taká najjednoduchšia možnosť je nemať elektrinu. Áno, asketský život, hej? Druhá možnosť je, ktorá častokrát aj motivuje ľudí do fotovoltiky, je vybaviť si prípojku, Áno. čo je častokrát až nemožné, alebo to trvá roky. Ďalšou možnosťou je mať elektrocentrálu, teda zariadenie, do ktorého musíme kúpiť nejaký benzín, naliať ho tam, spustiť ju, hučí nám, smrdí. To nie. A to nie je úplne ideálne riešenie, ale má svoje miesto. A ďalšou možnosťou je tú baterku si každý raz zobrať domov, niekde do bytu, tam si ju nabiť a vrátiť späť. Takže na záver, aké je ideálne miesto pre fotovoltiku? Ideálne miesto pre fotovoltiku je určite slnečné Áno. a tam, kde potrebujeme elektrickú energiu. Čiže kam chodí slnko, tam nechodí lekár a je tam fotovoltika.